Sluchovo znevýhodnené deti, ktoré sa venujú športu, sa v závere októbra 2023 mohli tešiť z Devlympijských dní. V ich rámci sa konali aj halové majstrovstvá Slovenska v atletike pre kategórie od mladších žiakov až po juniorov. Podujatie okrem vedenia DVS zabezpečovali aj nové posily v administratíve Devlympijského výboru. Je to pre mňa absolútne nová skúsenosť, ale určite to bude obohacujúce. Človek sa učí celý život a ja som veľmi rada, že som začala robiť na úplne novom poli, sa dá povedať. A každý deň sa niečo nové naučím pri nich. Je pravda, že niektoré veci treba vysvetliť tým nepočujúcim v inom smere a v inom kontexte, lebo to vnímanie je predsa trošku iné ako u nás počujúcich. Ale myslím si, že všetko sa dá zvládnuť, ak chcú obidve strany. Deti súťažili vo viacerých disciplínach a tak tie najlepšie si dokázali vyzbierať aj väčšie množstvo medailí. O tie ale až tak nešlo. Dôležité bolo, že deti prežili krásny spoločný deň v pohybe. Naše deti potrebujú byť viac socializované. Tým, že sú spolu navzájom, tak im to pomáha jednak vidieť, akí sú iní a jednak aj sami možno, že sa snažiť o to, aby dosiahli čo najväčší úspech a vidieť v sebe určité tie možnosti, rezervy, ktoré majú aj do svojej budúcnosti. No, mám prvé miesto za šprint, potom mám druhé miesto za 800 metrov a toto mám za skok do diaľky. Super, ďakujem pekne. Ďakujem, majte sa. Takže páčil sa mi beh, teda z rozdielne disciplíny tuto na atletike. So všetkým som spokojná a teda som si pozbierala medaile, prvú a za druhé miesto.